Oh, happy birthday to you, Maťka. Birthday to you. Áno, Tinka má dneska 24 rokov. Už nemá 23, má dneska 24 rokov. Dneska som stará kráva. Ja viem. Nie si stará kráva v prvom rade a v ďalšom rade si veľmi pekná stará kráva. Urob na kameru. Môj rok. Urob mu. Áno. Si najkrajší potkan, akého poznám. Potkana. Tento rok je rok potkana, takže dúfam, že sa vybedajú. Bude. Dobre, berem záber na myšku. Myško, jo. A Tinka všetko najlepšie. Áno. Ešte nie. Áno, nejde. Ďakujem. Ďakujem. Veľa dobrostek. Ďakujem, to potrebujem. No, mohli by ste ísť trošku k sebe? Ja som baba. Ahoj. Ahoj, baba. Zdravím. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Veľa zdravia, šťastia. Lásky, sexu. Lásky. Vôbec nie ste nadržaní, som spokojná. Vôbec nie. Ahoj, ináč ešte som zabudol takého do kamery. Áno. Teraz ide naraz Elenka. Elenka prechádza. Aby som upozornila, som Tinkina najlepšia kamarátka už druhý rok. Teší nás to. Give me your hand. What you say? Poďte k sebe bližšie. Všetko najlepšie. Veľa zdravia, šťastia, lásky. Veľmi ťa ľúbim a dúfam, že nájdeš tú správnu cestu v živote. To bolo veľkomyselné, to bolo. Toto je naša Elenka. Ahoj, Elenka. A prichádza ďalší. Adep. Táta není zašpila, veľa treba sa na tých pokročí sexu, všetkého, možno veľa deci, hento, večerení, dodrbaní, dodal všetko, môže špinovať, ty čo? Možno čo? Takže myslím, že by to chcel nejaký song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Zdvihnite svoje čaše, prosím. Až čašu. No, ale tomu nebude, bratá.